Na preplnených parkoviskách košických sídlisk zaberajú parkovacie miesta nepojazdné vraky. Stáva sa, že tieto autá stoja na parkoviskách aj niekoľko rokov. Mestské časti sa rozhodli, že budú problém riešiť. Medzi tzv. Autovraky patria vozidlá, ktoré nemajú platnú STK a emisnú kontrolu. Na cestu tieto autá ísť nemôžu, hoci sa na prvý pohľad nemusia javiť ako autovrak, aby zaň boli považované. Legálny proces odstraňovania je zdlhavý, má svoje pravidlá a je možné ho vykonať len v spolupráci s mestskou políciou. Správca cesty povinný zaslať držiteľovi, respektíve vlastníkovi vozidla, výzvu na odstránenie vozidla. Ak do 60 dní od vyzvania držiteľ vozidla nevykoná nápravu, je možné vozidlo umiestniť na určené parkovisko. Mesto Košice pri odstraňovaní týchto vozidiel spolupracuje s autorizovanou spoločnosťou, ktorá má určených 8 miest, kde je možné umiestniť odtiahnuté vozidlo. Aktívne sa odstraňovaniu autovrakov z parkovísk venujú na sídlisku KVP, na sídlisku Ťahanovce či v mestskej časti Košice Západ, kde sa im venujú od začiatku roka 2015, kedy bolo evidovaných na parkoviskách mestskej časti 60 autovrakov. V súčasnosti je ich stav nižší. Tých 30 aut bolo, nepovedal by som, že odtiahnutých, ale pretože vrak nie je ponímaný ako vrak, ale vlastne aj sú aj vraky, ale sú medzi tým aj vozidla, ktoré nesplňajú vlastne nejaký zákon o cestnej premávke, to znamená STK emisnú, a vlastne buď si to ľudia dali do poriadku, alebo potom naozaj zlikvidovali tie vraky. Odstrániť takýto autovrak je v prvom rade povinný vlastník vozidla. Ak tak neurobí, prichádza na rad nútené odstránenie. Náklady spojené s odťahom autovrakov hradí majiteľ daného vozidla. Ľubo Ferko a Michaela Valiková, Televízia Košice dnes.